Po prepustení z väzenia v Afione bol Bediüzzaman Said Nursi, ktorý bol nejaký čas pod dohľadom v Afione, prevezený do Emirdau 2. decembra 1949, čo znamenalo začiatok jeho druhého života v Emirdau. Toto obdobie bude trvať do 25. októbra 1951. Demokratická strana sa teraz dostala k moci v krajine. Výzva k modlitbe môže byť slobodne recitovaná v arabčine a vydávanie náboženských diel sa stalo možným.